nás povyhadzuje. Toto si daj von. Toto. Ideš von. Ale tu asi ryčky nie. Nie. Tu nežije nič v týchto plesách. Akurát v Srbskom a v Popradskom, tam sú nejaké nasadené. Oni tu nemajú čo žrať, aj keby to sem dali. Tak poďme dole. No a pekne vidíme aj vrchol Zadného Gerlachu už. To je taká krajina, že celú, ja neviem, od Patagónie precestovať, pokiaľ budeme človek chuť. Ale to treba pár mesiacov voľna. A tam ako je ten sliačik snehu, tak vľavo od toho tam sú aj ľudia. Vidíš, červená? Doľava úderov nepôjdeš, narazíš na červenú bodku pod stenou. Fú, ja ho nevidím. Vo výške toho snehu. Tuto oproti, jak sú tie aha, hej, vidím. A tam je takto, a ideš doľava a tam začína Gypsyho cesta, Gypsyho Ferata alebo Tatarková. Na začiatku pôjdu ešte doľava, tam je taký komín výrazný, tým komínom vylezú hore do Tedmajerového sedla, to je to medzi Zadným Gerlachom a Gerlachom. Tam sa napoja na Martinovku a po hrebení pôjdu na vrchol Gerlachu. A my zhruba niekde pod tým snehom, ešte troška skorej, odbočíme doprava a pôjdeme po tých trávičkách takto až do toho Litvorového sedla, čo vidíme tamto vzadu na hrebení. A pôjdeme to celé takto po hrebení, Zadný Gerlach, Tedmajerové sedlo, Gerlach a tam ideme dole. Čiže prakticky sa napájame tam v tej jamke. Hodím časomiera. Dobre, 2 hodinky od štartu zhruba. Čiže je takto pekne na trenie, hej, nebáť sa postaviť. Šup, šmykne to. Pozri na to. To je krásičke. Jaké vyhriate tie skaly. Pozri, aká krása. Je tam aká holička vzadu. Wow. A ideme. Lepšie boli tie menšie boty na toto asi. Tam mám takú dobrú podrážku. Nechaj to ešte za tým skalným hrotom, to je keby som sa náhodou jazdrbal, čo sa tiež môže stať. Ser. Treba opatrne, lebo keď budeme dlhšie zostupovať, tak sa vždy vymeníme, že posledne pôjdem ja, aby som to zhora troška istil. Mám tu je krátučký úsek, aby ste šikovní. Tak lebo toto je zábavka tu. Vôbec ani stehná, ani gusinec taký. Na paráda.
Už sa padá dolu. Čo padá? Ty strany ako je lano? Môžem? Preskočiť. Poď, poď. Wow, jaké okienko pekné. Joj, no poď. No. Môžem? Martine, potiahni, lebo by to nebolo dobré, čo? Čakaj. Aj ďalší. Dobre. Dobre. Tadiaľ to dá sa to ide vľava. Prejdem tadiaľ to. No to stačí, aby sa slniečko do toho troška oprelo. Čo dobro? To vyzerá byť vlastný. Vodička, ne? No, vyzerá to ťažšie. To iba tak vyzerá. Ale to bol riadny zraz, kurva, keď si sa díval dole. Dobre. Joj, ale tu je pekne. Pekná špárka je na prsty, hej. Aha. Tu vyteká voda. To je krasička. A tvárou dopredu. Neotáčaj sa. Sem dole? Tam dole. Tvárou dopredu. Do začiatku. Tam vás budem musieť pustiť asi troška. Nedal som kocúrovi, postaraj sa prosím ťa o kocúra. A prosím ťa, môžeš stále. Okej. Do sedačky. No môžete ma púšťať No pomaly. ja púšťam. Okay. Ešte. To? Dobre. No pokračuj ďalej. Čo touto trasou zime nie. To už je náročné pre mňa. No. Ale najviac robíme A tam si bol? Čože? Tam si tu bol aj v zime? Nepamätám sa, či som tu niekedy bol. To zase pre horolezca to není až také náročné. Takže asi som to neliezol nikdy ani v zime. Si ma zastavil. Normálne som chytil balans. Ďakujem. Dobre, pokračuj. Tak to nechceme. Čo to tam padlo? Prosím? Čo to tam je padnuté? Lietadlo? Áno? Áno. Lietadlo cez Slovenské národné povstanie to namrdalo s ruskými nejakými partizánmi. Môžeme? Môžeme.
A to asi neleteli cez deň. No, leteli cez deň, ale bolo údajne veľmi zlé počasie. Vtedy tých prístrojov asi nemali až tak nadúpané ako teraz. Čiže mal trošku. Redmajerové sedlo. Chudáci, to im kúsok chýbal. Tesne to nedali. No vidíš, ale v modernej dobe to slovenské lietadlo to napálilo ešte do väčšieho pahrbu. Máš parádne chyty, stupy. Aha. Treba troška na rozpor to viesť. Tu se padá dolů, a tu se padá dolů. No, poď. Najťažšie je miestami to, že sme na lane. Ten človek ťa zabrzdí. Zakladám, vieš, vidíš občas, že to máme niekde za zubami skalnými, takže... Hej. Ja som určite nešiel tady, ale vieš, Kaďal si? z druhej strany. Kto, ja? No, že ja som išiel do druhej strany. Poznáš stopy. Nie si úplne komfortné. No, je to tu akože... Pozri tu, aký krásny mostík. To je Amerika. Čakaj sekundičku. Dobre. Keď sa držím ako hluplak. Čakaj, ako je tento tyčka? Nemusíš ho držať. Ja to tu mám zaistené. OK.
Počkaj.